Máme prezentáciu zbraní versus. No, 2 metre od vás, už bližšie nepôjdeme určite. Ukáž šabľu. Tu na kde si budeme chodiť tak. My máme nožiky tu na... No! Dva zásahy. Hej. Aj. Počkaj, mali sme zo seba. Už po 2 zásahov. Čo, nemáš dobrú obranu bez štítu. Ja som 3-1 first strike. A trample. A keď spadnem zo skaly aj flying. Ujíha. Hej. Čo ja tu dám pozor aj na okolo idúcich. Výhovorky. Bližšie. To bolo nerozumné ísť tam po ten štít. Nevieš ju rovno až tak držať. Taký Hej. O, to je možné. Jaj. A zdá sa mi, že Martin ho tak neseká z celej sily. No to je Nie, dobré. Martin je mudrejší jak ja. No, je dva. To je úplne vás nervózne. A to nie je ničo. O, tak není. Lebo všetko som vykryl štítom a to som sekol proste z dola. To je jak nič. Sa viacej chráni. A to som teraz chvíľu hlava, nehlava. Martin úplne ako z Game of Thrones, len bez brnenia. Ale dostal. Takto pri hlave. A už nohu si mi dal. Ani náhodou. Orol sa len dostáva do frenzy. No rád nebudem. Ojha. Tak si zamotal meč. Ale netrafil som, nie? Ty mňa nie. Ja teba tiež nie. Ja, to som si nedobil. Keď by si mal vybíjať, vieš, aby vedel lepšie od rady. Aj. To bolo pekný tlmené oba zásahy, vieš? Taký, že úplne nič. Ale ty skúsi, veď majú upúšť. To mám už minula. Stačilo? Počkaj. Nie. Takže zo pár sekúnd. Ahoj! Zase som ťa skrvavil. Kde? Moment. Jež vieš ti, že? Prezbrojenie v akcii. Takže radšej ťažký štít. Nie ťažší. Hej? Hej, ako po chvíli som to začal chytiť. Známe, jak to sa niečím budeš dať. Vyťal som mu, aj dostal som. Ako si to komentujú, ako keby sa im nič nestalo. Hej, to je vlastne iný človek, ktorý tu bol. Aj. Tak to bola šupa. To by nem. To som mohol. Ježiš, dáš to? Je to dobre vidno. Hej, tak môžeš chvíľu natáčať. Až na to, že Martin má strovovú hlavu. Nejde mi to. Nebola som boková. Tak dáme ešte takú poslednú. Áno, posledná.
Tak predposledný. Čiže, to zaplatilo. Tam na to, že ti rozsýkam to ešte. No, to chceme vidieť. Je dobrá. Au! Blbý. Dobre,